Prečo ste prišli dnes na tento protest? Toto je už druhý protest v poradí. A koľko podľa vás ešte bude potrebných protestov, aby sa konečne skončilo to ožobračovanie? Ja si myslím, že by bolo najlepšie, keby sme šli naozaj do jedného veľkého protestu všetci spolu a celá opozícia, aby sa zomkla, aby sa to nedelilo, pretože takto sa vlastne zbytočne rozdeľujeme na maličkostiach a myslím, že je potrebný oveľa väčší tlak a väčšie masy ľudí. A možno aj ten generálny štrajk. Má to zmysel chodiť na tieto protesty? No, pán premiér, ktorý má pocit, že je majiteľom tohto štátu, vyhlásil, že ho tie protesty nejakým spôsobom nerozčuľujú, ale osobne si myslím, že aj tento konsolidačný balík prispieje k tomu, aby ďalší a ďalší ľudia možno otvorili oči, pretože jedna vec je to, čo počúvajú, a jedna vec je, keď si pozrú do peňaženky a zistia, že naozaj už na základné potreby nebudú mať. Viete, ja som zažil 17. november, ešte síce ako stredoškolák, skoro už vysokoškolák, a protesty dosť veľa vyriešili, ale proste my ako občania tejto krajiny, ktorí pracujeme, platíme dane, máme proste nárok a právo na to prejaviť svoj názor, a ja si myslím, že názor občana by mal niečo vyriešiť. Keď žijeme v krajine, kde názor občana nič nevyrieši, tak sa presťahujeme niekde inde.